Takže máme tu prvú zasielku z tému. Rozbalíme si ju. Pozrieme sa, čo nám prišlo. Takže prišli nám takéto na vypačovanie kolíkov. Automechanici, ktorí používajú, hodí sa veľmi dobre do auta, okolo aut. Taktiež kliešte na takú istú prácu ako tieto prvé. Uvidíme, ako budú v praxi, ako poslúžia. Je to z tému Čína, takže uvidíme. Ďalej tu máme teleskopickú račňu štvrtinkovú, taktiež z tému. Značka je to nejaký výrobca tam, a neviem aký, nejaký čínsky. Takže uvidíme taktiež, ako poslúži. Ak by si chcel niekto objednať alebo kupuje z tému, takže vyzerá to takto. Ďalej tu máme takýto uhlový nástavec pre vrtačky alebo akušrobováky. Vyzerá to takto. Dá sa ohýbať až do takéhoto uhla. Takže uvidíme taktiež, ako poslúži v praxi. Ďalej tu máme takýto nástavec uhlový pre akušrobováky, pre skrutkovanie do uhlov. Je to na takéto upínanie. A poslednú vec, ktorú tu máme, je tu takýto uhlový skrutkovač, uhlový nástavec, pardon. Taktiež všetko z tému. Neviem, výdrž, kvalita aká bude, uvidíme v praxi. Ak niekto má skúsenosti, môže nechať v komentári, ako to dlho vydržalo, ako ste s tým spokojní. Pre zatiaľ dnešného videa to je všetko. Ďakujem za pozornosť. Ďalšiu rozbaľovačku si natočíme v ďalšom videu. Ďakujem, majte sa.